Kamoši, vítajte na Aftermarket spolujazde. Vedľa mňa sedí Donato Morricone, ktorý je streamer a teda nie je to prvý raz, čo bude hrať počítačovú hru, alebo teda PlayStationovú hru, keďže je to jeho job. Čau, Donato. Čauko, čauko. Nazdar. A čo teraz hrávaš? Predovšetkým Escape from Tarkov. To je taký môj main. Pekne. Ale ty si bol aj veľký fanúšik autohify a aut. Áno, autohify, to ma dostalo. To ma dostalo. Je super. Najviac jazdíš na Abate? Áno. Predtým ale som vôbec nemal také auto, takéže športové. Tak som jazdil na maminom Peugeote, ktorý som teda, ak si hovoril, nabil som ho reproduktormi, subwoofermi, všetkým možným. A to bolo veľká časť môjho života. To je skvelé, ty kokos. No, my máme na našej S13 v Gran Turisme už vymenený olej, čiže po Peťovi sme museli vymeniť olej, lebo ju utíral trošku na okruhu. A podľa mňa môžeme rovno odpáliť hru, začať jazdiť. Dobre, tak ja si dám už teda... Priprav sa. Ja som donesol takéto niečo, inak to používam aj v mojom aute. Páči sa mi profesionalita, je to super. Lebo mám tam tú Alcantaru, ja by som nezniesol, keby vieš, že ju mám nejako... Že ona sa tak ošúcha a vlastne máš strašne dobrý grip, keď máš rukavice. Teda. Hej, to je ďalšia vec. Ja sa docela potia ruky, keď som nervózny a toto... To isté. Nebudem to brať na ľahkú aut. Dobre, tak ideme to zobrať vážne. Môžeš to odštartovať a tým pádom kým prejdeme štartovacou čiarou, tak mám na teba takú zásadnú otázku, že top 3 autá, ktoré by si chcel vlastniť. Dávaj. Honda S2000. Nice, pekný, dobrý vkus. A inak ja som sa veľmi ani nezamýšľal nad tým, že ktorá... No, musíš hneď. Potom tam možno je, že Civic Type R. To si na schvál robil, aby si ešte neprešiel. Áno, ťahám čas. A tak GTR-ko. Yes, GTR-ko, to som aj jazdil. Je to o mnoho ťažšie. Myslím, že ste to mali hostia, vďaka ktorému som to mal možnosť jazdiť. Áno, mali. Bol pred tebou hneď. Áno, tak... Peťo. Áno, Peťo, áno. Bol. Dobre, potom máme takú jednoduchú rozcvičku. Ja ti budem dávať dve autá vždycky, alebo dva typy aut a vybereš si, že ktoré je pre teba to práve srdcu. Čiže Evo alebo STI? STI. STI, nice, môj človek. Sedmica alebo S-klasa? S-klasa. S-klasa, Lambo alebo Ferrari? Lambo. A Supra alebo Skyline? Toto je ťažké, toto je Supra. Supra, wow, OK. AMD alebo Nvidia? To nejak vklzlo. Nvidia. OK. Dobre, ideme teraz budeme rozmýšľať. Jeden model auta sa volá rovnako ako kapela, ktorá hrá progresívny rock, i členom je aj Phil Collins. Ten model sa volá... Absolútne netuším, neviem, ale toto bude ma to hnevať, keď... Je to kapela, v ktorej hrá Phil Collins, známa, a jeden model auta... Ja si prezdaním, ja vôbec neviem, že je Phil Collins a takto. Tak dám ti možnosti, dobre? Áno. Po A Ford Tubular-Tank, po B Dodge Rammstein. Počkaj, som sa myslel toto, no? Po C Hyundai Genesis. No jasne. Po D Honda Accord. Hyundai Genesis, tak... Máš pravdu, je to Genesis a ideme sa mu trošku povenovať. Inak? No však to, ty si ho mal, preto som ti to pripravil. Tak to je premostenie roka. Dobre, ma potešilo. Od ktorého roku sa vyrába Hyundai Genesis? Od 2000, myslím, že tam je to 8? 8, veľmi dobré. A teda v akých obsahoch alebo akých motorizáciách sa robil? To boli, že 2 litre, ale tie boli oturbené a potom 3,8. Veľmi správne. Benzíny. Veľmi správne. A tie 3.8 boli dokonca, že 2. A jedna je taká pred faceliftová, že GDI, či MPI a GDI. To som sa niekde dočítal, hej? OK. Ja viem, že pred faceliftová mala menej koní, ale tam bolo nejakých 300. A potom ja, čo som jazdil, tak to malo 350. Áno, tak to mám presne aj poznačené, čiže mal si ten silnejší novší. Yes. A ako sa volal Hyundai Coupe v Amerike? Wow. Po A Carbon, po B Tiburon, po C Coupe... Tiburon! Ne, počkaj! Tak, ale ono to vychádzam, tuším, že z toho modelu... Áno. To Coupe. Áno. To Coupe to bolo. Ale volal sa Tiburon. To, čo si povedal. Volal sa Tiburon. Ty už si to odhadol na začiatku.
Dobre, a teraz ideme, že podľa čoho sa volá športová divízia od Hyundai N-ko, hej? Čiže po A NASCAR, po B Namiang a Nürburgring. Nürburgring, musí to byť ono. Ešte tam mám Nitro alebo Navigate, ale máš pravdu, pretože v Namiangu sa vyrábajú a na Nurbače sa testujú, čiže oni si to takto definovali. Áno, že vlastne to je, že športové na to pomaly urobené auto, hej? Áno, a ideme posledná k Hyundaiu, čiže vymenuj mi aspoň 3 modely N od Hyundaiu. i20, i30 a potom sú tam tie... Nevadí. To lebo rozprávam o Hyundaiu, ktoré som si slúbil, že do toho nepôjdem. No, nech ma to nepretočí. No a potom má nejaké sportbacky a takéto veci sú tam, nie? No, skús ešte nejaký jeden. Ale nebudeme to trápiť. Netráp ma. Dobre, Veloster. Aj Ioniq dokonca spravili a Konu N. A Veloster je hatchback. A Kona N, hej, Veloster je ten taký sportback alebo hatchback. Počkaj, či? Áno? Hej, nie, kúpe, malé, nie, hatchback, áno, máš pravdu. Hej. A Kona N je vlastne Conan, keď to tak spôjš, dobre, slabé. V ktorom roku vyšiel prvý Need for Speed? Myslím, že 2000 nejaký, toto bude ťažké. Prvý Need for Speed 1 alebo 11. 95 niekde tam. 94. Dobre. A ja som 90 ročník, tak pamätám si, že som to niekde videl, vidíš to? OK, nevadí, to vyklúčime. To sme opatrne s plínom. Prekrútili. Nevadí, super. Zatiaľ dobre. Ale že veľmi opatrne, čiže teda veľmi pekne diplomaticky. Áno. A Need for Speed 5 bol špecifický tým, že sa venoval iba jednej značke aut. Ktorá to bola? Porsche? Porsche. OK, nepotreboval si možnosti nájsť. Existoval Need for Speed, ktorý vyšiel iba na Víčko a Nintendo DS a boli v ňom iba karikaturované autá. Ako sa volal? Chceš možnosti? No, môžeš možnosti. Po A Least Wanted, po B Need for Speed Turbo, po C Need for Speed Nitro, po D Need for Speed Underground 3. Underground 3 nevyšiel. Počkaj, to je... Iba na Víčko a Nintendo DS. Myslím, že to bolo, Nintendo by to asi spravilo takto, nie? No, akože na tie dve platformy nevyšiel na PC, aj na Playku. Neviem. A volal sa Need for Speed Nitro. A boli tam autá, ktoré boli proste prepálené, neboli ako keby originálne dizajnované, ale boli to karikatúry. Dobre, poďme na tvoju značku. Oni nemali licencie, hej, ako keby? No, neviem, či tam boli tie znaky úplne, ako videl som tam Lamborghini s takým znakom obrovským na kapote, proste nevkusným, ale však, no, neviem, či mali licencie. Ako sa volal prvým menom Ujko, ktorý založil značku Abarth? Chceš možnosti? Áno, určite možnosti. Po A Dušan Abarth, po B Carlo Abarth, po Carlo to bol Carlo. Bol to Carlo, správne. A teraz, prečo má Abarth škorpióna v logu? Chceš možnosť? On bol škorpión. On bol škorpión? Myslím si, že on bol... Znamenie je škorpión. Áno. On to takto. Je to tak, že? Hej. Je to sranda. Je to tak. Akože mal tu aj možnosť, že pretože mu to povedala veštica, alebo že pretože auta Abarth prežil Akože cítiš zo mňa, že som to vedel, že? Áno, samozrejme, uznávam, 100% skóre máš. V akom meste sídli značka Abarth? Po A v Ríme, po B v Benátkach, po C v Turíne, po D na Rožňavskej v Bratislave. To ver. Ale ešte niekde. A v Turíne. V Turíne, správne. Rožňavská OG. V akej národnosti bol Carlo Abarth? Po A Talian, po B Rakúšan, po C Fín, po D Rus. Talian. Bol to Rakúšan. Ne, bol to Rakúšan, jak Mišenčko. Chyták, to bol ver. OK. No a ideme. Hra Dirt, ty si ju hrával. Ako sa volal jazdec, ktorý stvárňoval hru Dirt predtým, ako ju stvárňoval Ken Block? To bolo... on už zomrel. On zomrel a jazdil Subaru, myslím? Ken Block. Nie, Áno. Nie. Áno, chceš možnosti? Ale nehovorím o Ken Blockovi. Ja viem, hovoríš o tom predtým. Colin McRae? Presne tak, správne. Ako sa volá prvá hra, ktorú vyvinuli? Tesla? No, nemôžem vlastne čakať, že? Pomaly, brzdi. Dobre. Nice, super. Áno, povedz. Prvá hra, ktorú vyvinulo Codemasters štúdio.
Po A BMX simulátor, po B bike racer, po C motorbike racer, po D bicycle racing. Motorbike. BMX simulátor, kámo. BMX simulátor, tomu ver. A mám tu ešte bonusovú otázku, lebo sme prešli kolo 7.57, pekný čas veľmi. Mega. Dobre, takže nice. A bonusová otázka, je v hre Escape from Tarkov aj nejaké československé auto? To si hovoril, že si to... Jasné. Čo tam? Sú tam také, že... Ale to neviem, to sú asi Nie. Auto, ktoré vidíš aj u nás na cestách často. Nevšimol som si. Je tam niečo také? Je tam, že vraj Octavka z 2013. Pozeral som Wiki. Áno. A je tam aj Dacia Logan napríklad, alebo BMW M6 E63. Takže veľa. Dobre, Donato, ďakujeme, super čas. Ďakujeme. Dobre bolo. Čaute.